On samotný splín. Jeho tu plno, ale jeho podstata zrieme za dverami. Nevieme, či to vie. Overíme si to. Splín na stenu. Splín? Osvítený splín. A tu sa odohráva zásadná scéna v tom príbehu, kedy príde splín. A splín? Už príde? A je to... Dobrý deň, pán vodič. Ktoré je to naše auto? Toto malé? Áno. Lucabinová. Jak vidíme späť, nie? Hej, aký je? Zaparkovali ste dosť blízko. To je pravda, pán Splín, ja som tu vlastne ani neparkoval. Odkiaľ viete moje meno? Kdežma, Slavomír Splín. Ja odporučím. V letnej uniforme. Ešte letná. Ešte je letná. Už sa mám nepýtajte, lebo to na mňa prenášate. Čo na vás prenášame? Prečo ste všetci zaparkovali? Sú tu zákaz zastavenia. Ja, že čo to je tento X-ko? Ja, že tu, viete, ako že to, tuto, ako X-korka, že tuto. Dobre, idem, hej. Ale ja pravdu poviem, ja tu vlastne neparkujem. A keď som to tak vezme, to nie je parkovanie, toto je dopravná nehoda. Ja som išiel tam. Takže ja viem, prečo som tu. Dajte mi doklady.